Vítam vás dnes v Borianke, kde mám pre vás prichystanú nehnuteľnosť, ktorá je veľmi zaujímavá. Na prvý pohľad možno nepôsobí vábivo, ale pokiaľ sa vypráce všetok ten porast, tak sa vám odkryje krásny pozemok ešte s krajším domčekom. Ak hľadáte pokojné miesto na okraji mesta, tak táto obec je úplne skvelá. Pozrite si na nehnuteľnosť v obci Borianke. Obec Dvorianky je veľmi blízko mesta Sečovce a taktiež Trebišov. Máte tu hlavnú tepnu na Košice a na Michalovce, takže to skvelá lokalita na to, aby ste mali veľmi blízko svojej vysnívanej nehnuteľnosti. Ak hľadáte práve pokoj a miesto, kde si chcete užiť s rodinou relax, tak toto je práve tá nehnuteľnosť, ktorú hľadáte. Rád vás uvidím osobne na obliadke, tak sa teším. Majte sa pekne.